Čaute tu Loki a vítam vás u ďalšieho videa. Dnes to bude zase z Drakkensangu a tentoraz som tu s Lutzploupom. Ahoj Lutzploup. Krátene? Lakom. Lakom. A ten za nami, ten s tým veľkým zadkom, ten k nám nepatrí ako. Ten iba tam opravuje nejakú čudnú sošku, ktorú sme našli. No a teraz ale ešte sa nepozdravil. Ahoj, dobrý deň, ja som Lutzploup a vítam vás u vzdelávacieho videa, intelektuálneho videa pri vzdelávaní anglického jazyka. Stačí? To som nemal na mysli, ale dobre. Tak poďme. Ideme tam, ideme nejakú úlohu splniť. A nehejtujte nás prosím vás za naše mikrofóny, ale mne sa aj akurát namočil mikrofón do vody približne pred hodinou, takže tu mám taký starý z Ikei za 2 eurá. No, áno. Tak jo, poď do pastvín. Presnejšie. Kamo, Ty vole, tu sa fajtujú. online. Vidím. Keď nečakané. Akí vlkovia. Loki's horse. Kamo, tuto je Loki na zemi. Úplne vyzerá jak Loki, taký zelený so zlatými pruhami. No, to Vidíš som ja, vidím. Kto by nevedel, čo je Loki, no tak to je Thorov brat. To je z toho akčného sci-fi filmu od Marvelu. To som ja. Neverte mu. Neverte mu, to som ja. Copyright. No. Kamo, on sa tu objavil znova. Vidíš, aké máš husté krídla? Aj so zeleným plášťom? Niekto mi píše na Skype, teraz mu nejdem odpovedať. Ty si nevypol Skype? Ja vždycky, keď natáčam, vypínam Skype. Hlavne vidíte, čo teraz voláme, ty truľo. Cez toto, jak sa to volá? Cez Google+. Áno. Tak na koho ideme? Na Starkyho? Dobre. Ja tam mám ešte veľa úloh, tak poďme. Ty máš skok hlavou, alebo jak sa to tvoje volá? Kotrmelec? Hej. Ukáž mi ho. Skoč. To bolo čudné. Si skočil na miesto si stal. To aj to sa tebe tiež stáva, že ty proste iba tak z miesta na miesto. Teraz mi tu spamuje. Ja mám zasa ten, jak sa to volá, zúrivý skok, alebo... Počkaj tú chvíľku, hej, zúrivý skok, ale počkaj tú chvíľku, ochraňuj ma chvíľu, hej? No, tak jo. Skúknem na ten Skype. Daj si toto, režim neruší. Kto? On. Aha, Redbook. Áno. Snažili sme sa s ním natáčať, ale tak trocha sa mu to nepodarilo a oslovoval nás menami svojich bratov. A vyzeralo to fakt čudne, lebo nevedel lebo zaraz ma oslovil Jakub, raz Martin, raz František. Fakt akože má veľa bratov, takže sa mu to trocha plete, takže s tým nebudeme natáčať. Keby sme niekedy s tým zatáčali, no tak ho budeme vždycky vypínať mu zvuk. Čo Budeme povieš? ho mutovať. Hej, presne. Keby si náhodou založil, inak som tak pri ho dislike. Starkom. Do prdele! Už na mňa útočia. Vlky. Nie, nemám Ale raz nemáš rád. toľko života. Čo? Nemáš Ale už je tu toľko. aj Starky. No tak to v pohode. Mám zabiť Starkyho? Nie, to chcem ja. Zabiť tých ostatných! Ja som mŕtvý. Počkaj. Skryj sa tam pred Starkym. Aha, to asi nebol dobrý nápad. Čo? Teraz ja ti nemôžem pomôcť. 3. Vykadil som tú pascu. Rýchlo, skoč! Jo, ty vole. Ja som to stihol. Dobre, počkaj. Nikto si nebude dovolať na môjho kamoša Lokiho z Asgardu. Alebo odkiaľ bol vlastne Loki? Z Asgardu, ne? Aha. Daň ho valím ja. Ten je môj. On ho zabil. Nie, mne z toho padli veci. Aj mne, ale... Ja mám čudný smiech, každý mi... Ne. Ja by som... A spíte večným spánkom do hlubín zemne stredu. To som sa nejako zasa zaplietol. Ako vždy. Roztočiť za mnou, predo mnou. Si mŕtvy. Ako sa volal ten chalán, ktorý to v Simpsonovci robil ten zvuk taký... Nespomínam si. S mojím kvalitným mikrofónom to bude asi znieť takto. Aha.
Jo, jasne. A nebude? O, čarodejné. Berem. Čo je čarovné? Nie, ja Aha. chcem vylepšené, budem mať jedno čarovné. Toto nechcem. Ani toto nechcem. A chcem toto a toto. Kamo, mám úlohu. Dostanem 250 vedomostí, ak zabijem 45 úctyhodných hráčov. Počkaj, ja som To mal ísť na berem. goblinov. Oh shit. Čo ti tu tam zvoní? Neviem. Asi hodinu. Nejaký budík. Hej, mne sa Nemôžeš zdá. ich vypnúť? Počkaj chvíľku, idem. Počkajte chvíľu. Kde je tvoja mŕtvola? Najdem ju a zoženem zaživa. Tak ja som späť. Fuj. Kamo, beháš ako dinosaurus. Nie, tak nebieha. Uvidíš potom vo videu. A potom prosím vás Nemoj. napíšte do popisku, jak tam bude nejaký ten odberateľ aspoň jeden, okrem nás dvoch, že či to mám natáčať z jeho alebo z môjho pohľadu. Teda lepšie povedať z Lokiho a z môjho. Z môjho. Z Lakovho. Ó, kryštále pravdy. A je po tebe. Uhni. Čo? Ty si 13? Ty No. zmrdem, nechyba jedna pol... Fakt, ja som 13. A už Chyba. mám už... Poďme na čarodejku, len tak zo srandy. Aj, ale je moja. Je ti to jasné. Tak nejak. Ináč vieš o tom, že vždycky Lasty Bežec býval taká postava, že je o jeden level vyššie než ostatní. Ako keby, lebo sa rýchlejšie expím. Ja oveľa lepšie akože idem na príšery, ty zasa oveľa lepšie na hráčov. Tak nejak. Lebo ty ideš na nich logicky, ja sa iba na nich skočím takto a takto ich rozmlátim Neviem, čo kladivom. lesný bežec chodí moc logicky. No tak tam ide, vlastne u teba ide skôr takú o rýchlosť, dalo by sa povedať, lebo ty tam máš teda neskôr adrenalín, ten skok hlavou, potom ešte čo tam máš? Ty máš také celkom, ako dalo by sa povedať, že jednoduché kúzla, ale účinné. Čo myslíš? Som mŕtvy. Naozaj? To ako sa ti podarilo? Ja tu zabíjam iba baheňakov. Oni mi uberajú po 5. Po 8. Prečo som po používal 21. strážcu duši, nevieš mi povedať? Veď ja viem, že tam sú baheňaci, ale ty máš lepšie aj zbroja, tak? Veď tu sú ďalší baheňaci. No a ja som hlavne aj vyšší level, ja by som ich tu dával ako 6 už. Potom ja skúsim natočiť nejaký duel, alebo my dvaja vlastne môžeme ísť do skupinového. To ma nenapadlo. Nedávajme skupinový duel, lebo ty vyhráš. Lebo ja moc nie som proti hráčom, Aha, akože. tu je čarodíka. Ty by si ma dal tak či tak. Som ho zabil. Kámo, ty si sa hneď oživil na mieste, alebo? Nie, ja som použil strážcu duši. Aha, to je za koľko? To ja to mám ešte zdarma. Takže- Aha, aj ty si mal ešte henty? Kámo, nemám ich aj ja? Nie, ja som ich predal. Ty si... 20. Vieš, ak to pár centov stojí a taká dobrá vec. Nie pár centov, presnejšie jeden medeniak. Aha, už mám ďalší sferický fragment. Sfericky aj ja, presne na tom istom mieste mi spadol. Takže mám už 8. Už iba 2. Ja už mám 5 Čo, a však si vravel, plus že ich máš 10. No ale 10 už vyvedených za ten portál. Aha. Koho by to zaujímalo, no tak Á, je to niečo ako kryštál event, kde pravdy. sú všetci vášho levelu, nepriatelia. A vy sa tam len portete. Čo to je? Kamo, daj sa do režimu nerušiť. To je od teba alebo Som? odo mňa? To bude od teba. Ja som v režime nerušiť. Blbý. Sme ho mu nedovolili s nami natáčať, no tak teraz, kamo, chraňme, prosím teba, dobre? Vidíš ma? Som za tebou. Ja viem. Ja ho teraz hejtujem. Čarodejka Presnejšie. strieľa do mňa. Takže v pohode. O. Som ju zabil. Kamo, on mi tu píše, vieš čo, mám ti to prečítať? Aj mne to napísal. Ale že ja som sa Hej, dal... hlavne, Že ja mne som to sa dal- napísal asi 80 riadkov. A v jednej minúte, kamo. Lenže ja som sa dal nerušiť totiž to, vieš? A ja si dám tiež teraz nerušiť. Inak, kebyže chcete vedieť, ako strieľam, podržím shift a zmačknem ľavé tlačítko a tak strieľam. Základný. A tak strieľam vlastne toto.
čo mám čo sa dá striedať iba keď mám na príšere. Ale dá sa to striedať vlastne takto ešte. Ty si kde? Zmizol. A ľudí neviem, neseková hra, tak nejak. Aha. Ako ti môže táto hra seknúť, prosím ťa? No tým, že ja to nemám stiahnuté, vieš? Ja vlastne, ty si to nestiahol. Aha, Už ďalšia nemám čarodejka. Počkaj ma, ja si teraz odnova prihlasujem. Mám ísť za 13 alebo za 4? Ty vole, tak... Za tú 4 by to išlo. Kamo, ja som na tom istom mieste. To je husté. A za ten druhý? O, Však to je jasné. čo je? O, si robíš srandu, počul si to? Nie. Ja mám úplne nahlas zvuky. Kde je... Ty vole, už iba štvrtinka tabličky. No tak. Nastavenia... Ozaj, koľko točíme? Koľko je hodín? Koľko točíme? Neviem. Kúkni sa, koľko je hodín. Začali sme približne o 6:30. Je tak asi 50. Čo? Čo? Kúkni sa, ale fakt. No hej, je malá ručička skoro na 7 a veľká ručička troška za 10. Oh, Keby niečo, ja sa nechcem čítať hodiny, preto takto ja hovorím s hodinami. Takže je presne? No tak, ako som povedal. Aha. Myslím, že si to len vymyslel. Zvuk... Ty vole, už iba taký ďubiček malý. To by stačí tak pár goblinov. Čarodejka, ono chodí nejako divne, ono stepuje. Takže meno tohoto dielu, stepujúca čarodejka. Toto ste v Minecrafte nevideli. Čo? V čom? V Minecrafte nepoznáš Minecraft? A prečo v Minecrafte, keď toto je Draken? Prosím ťa. Lebo je to veľmi podobné, obidve sú veľmi pixelové grafiky. Nevidíš ten strom? Ten strom je som nový level. Nie si blbosť. Nový level. Aké máš nové kúzlo? Nemám, až od 12. O 12 je nové kúzlo? Aké som mal ja? Ty? Myslím, že seizmickú. Aha, no vlastne ona je veľmi výhoda. Videl si. Práve si mi ho omračil. No, myslím, že som ho tou seizmickou rovnou zabil, ale... Kámo, táto osmička Vieš čo? nám tu chce prevzať čarodejku. Nejdeme do toho? Na Heredura? Keby niečo predtýmto sme chceli natočiť diel ako desiatky, že pôjdeme na Heredura, tak troška sa to nevydarilo. Pretože sa odpojil. Ideme ešte raz. Nie! Hej, portuj sa do mesta, rýchle. Ani náhodou. Ja nejdem už na Heredura. Tak poď aspoň, ja tak ja idem do katakomb, no. No, do katakomb sa poďme. Alebo poďme do Hagastovej, tam máme úlohy. Aspoň ja. Nemáš... Ty máš ešte Hagastovú jaskyňu? Ty Ja si mám tam vedľa už seba bol? mobil. Mám vedľa seba mobil a pýtam sa, koľko je hodín. Počkaj, Hagastová jaskyňa, však to je na pečať, nie? Nie, to je... Čo? To je na 12. Ja idem do tých katakomb ešte. Tam sú jaké levely, to To je už zase neviem. na 14. Čo? Počkaj ma, pôjdem s tebou. Dobre, počkaj. Bez mňa tam zomrieš. Fakt? Však som to tu celé vyčistil minule. Je... Videl som. Ja zobieram, Potom pôjdeme na Kalis, keď budeme taká 24, hej? To pôjdeme na Arachnidu, kamo. Na Arachnu letíš. chceš ísť? Nie, pôjdeme na Kalis, keď budeme 20. Veď ako 20-ka, to sa nedá, kamo. Veď Čo? tam ťa dávajú na jednu ranu všetci. Kalis? Však Arachna máš väčší level než Kalis. Nie? Hej. Fakt? Kalis je 26. To asi nejako zmenili. Nie, Ja si to mal- Arachna je stále veľký level. Arachna bola podľa mňa vždycky najhustejší boss, lebo s nej Maga, myslím, že dostáva ten prútik, ktorý strieľa pomalý laser. Ten rýchly prúd. Ja dostanem z nej ten malý krátky luk rýchly. A ja dostanem čo, malý rýchly meč? Čo ja viem, čo ty dostaneš. To bude tento, jak sa to volá? Lightsaber. Jasné. Vieš čo to je? Vôbec? Lightsaber, hej? Lightsaber. To saber neviem, ale hento je niečo, bude to niečo svetelné, no. Svetelný meč. Nepoznáš? Tak to by mal byť light sword, nie, myslíš? Nie, je to lightsaber. Aby to byť light sword. Ty kaj si došol?
Si došiel druhou tady stranou? Tady ho to presnejšie. Ideme na toho, to jak sa volá? Na Herodura. Idem- Čau. Nie, na Nefertara. Ideme ho zabiť? Ja ho idem zabiť. Ja z Nefertári. Das Nefertari, ide si. Das kňaz, ubral mi iné Ja ti veľa. vyzapijam zatiaľ túto cestu, keď budeš potom utekať s smrťou. Nepoznanou. Oh shit. Ty vole, ty mi ubrali. Napodobne, koľko máš života vlastne plný? Za 109. Ti pere? Tebe? Aha. No on tak dáva po stovkách, preto mám 600 života. Preto ma tak Boh stvoril. Prečo do mňa sekáš? Ja ho dám. Ja Ne? sekám do teba, ja to nevidím, kamo. Čak, A ja to- zomieram. Napodobne. Už mám 9 tých sferických fragmentov. Takže... Kamo, mne to začína úplne lagovať. Takže teraz Počkaj to asi ma, ukončím. počkaj ma. Takže my sa s vami už rozlúčime, pretože už točíme asi pol hodinu. Neviem. Tak my sa s vami rozlúčime. Takže... A Čaute. počkaj, nechajme sa nakoniec zabiť. Nie, ja tu chcem ešte ostať. Tak čau. Čaute.